No ja vás zdravím, priatelia. Ak len taký malý update. Ten manometer som už konečne umiestnil do traktora. Podarilo sa to, bolo to chvíľku práce. Je to taká hadica, som musel prevetať, dať to sem na taký stojanček a mám to tu umiestnené vnútri. Takže je to úplne pekne viditeľné, hej. Môžem vám to naštartovať, ako to znie. Motor je studený. Hej. Takže teraz je motor úplne studený, môžem otáčky dať dole na nejakých 600 otáčok a 4,5 tlakuje, ale je to studené. Keď trošku zvýšim otáčky na nejakých 800, tak už je okolo 5 tlak. Ja si myslím, že toto bude dobre umiestnené. Pokiaľ to vydrží, ale aspoň budem vidieť, keď sa zohreje motor pri práci, koľko mi to tlakuje, aké sú tam tlaky a tak ďalej a tak ďalej. Takže len toľko v mojej aktualizácii. Pozdravujem všetkých. Majte sa.